Svadba bola veľkolepá. Prihnala sa na ňu celá početná rodina Renaultov s vyleštenými cylindrami, bodrý stričko Opel aj športová teta Bugatka. Nechýbala ani štebotavá Lancia a výbušný Jaguar. Na 3 vedkých kolesách sa doplazil aj zakladateľ rodu Dedo Benz. Vo chvíli, keď snúbenci odhodlane vyriekli svoje áno a vymenili si piestne krúžky, dorazil najvzácnejší hosť, sám Lord Rolls-Royce, aby osobne pozdravil novomanželov a odovzdal im dar, strieborný lievik na dolievanie vody do chladiča, na ktorom bol nápis Opatrnosti nie je nikdy dosť. Všetci pripíjali novomanželom vybranými značkovými olejmi, prúdom tiekol aj vysokooktánový benzín a teta Bugatka neskôr tvrdila, že stričko Opel s Jaguárom pili nad ránom dokonca aj nemrznúcu zmes do chladiča. Novomanželia si prenajali veľkú spoločnú garáž a ráno sa vybrali na svadobnú cestu. Bol nádherný jarný deň. Obe autá s rozkošou nasávali svieži ranný vzduch a šlo sa im spolu výborne. V tom čosi zahučalo. Tesne nad nimi prefrčal aeroplán. No toto, skoro ma štrajchol pod voskom, spamätávala sa prestrašená Mercedes. Je to grobian, zavrčal Klement. Aeroplán sa zarehotal, prudko sa obrátil a už začal nalietávať naspäť. Ahoj, autíčka slimáci, provokoval. Kam sa to plazíte? A radšej si leď a neobťažuj vetroplach. Hneval sa Klement. A kto je podľa teba vetroplach? Som Blériot, číslo 13. Môj detko preletel kanál La Manche, chválil sa monoplán. S detkom sa nevystatuj. Bez našich motorov by ste sa mohli akurát tak klzať, ohradzoval sa Laurin Klement. Tak ahoj, hraboši, letím ďalej, s vami je nuda, zamával krídlami a zmizol za kopcom. Tá mladá technická generácia nemá žiadnu výchovu, povzdychla si Mercedes. Sotva zašli za kopec, koho nezbadali ležať zapichnutého nosom v zemiakovom poli. Aha, vetroplach sa už usadil, neodpustil si poznámku Klement. Monoplán ani necekol. Je v poriadku? Strachovala sa Mercedes. Čo ak má otras motora? Obával sa Klement. Nenarazili ste si vrtuľu, pán Blériot? Súcitne sa opýtala Mercedes. Ako sa vám to mohlo stať? Vyzvedal sa Klement. Ani sa nepýtajte, došiel mi benzín. Skôr mutene sa priznal monoplán. Typická mladícka nerozvážnosť, pousmiel sa Klement. Mercedes mu doliala benzín, potom ho roztiahli lanom a čo chvíľa bolo lietadlo opäť vo vzduchu. Vďaka za všetko, ahoj! Volal z diaľky monoplán a na rozlúčku urobil elegantný lopík. Zrazu sa obloha zatiahla čiernymi mrakmi a začal duť nepokojný vietor. Vedľa cesty pri lese bola prázdna stodola, muž sa do nej ukryl. V tom zaburácal hrom a ohnivý blesk udrel rovno do stodoly. Rýchlo preč! Musíme to uhasiť, ináč sa chytí les. Sami to nezvládneme, treba zavolať hasičov. V zápätí sa ozval bzukot. Bol to monoplán. Z diaľky videl dym a prišiel sa pozrieť, čo sa stalo.
Viem, kde je najbližšia hasická zbrojnica. Poďte, zavediem vás. No, veď sa nehorí, ozval sa rozospatý hlas. Práve že horí, otvorte, kričal Laurín Klement. Z brány vykukla rozospatá parná striekačka. Volala sa Floriána podľa svätého patróna hasičov, ale nikto jej nepovedal ináč ako stará Floriška. Horí stodola pri lese, poďte rýchlo. To nie je len tak, mladá pani, protestovala striekačka. Najprv musíme zapriahať kone. Ale kone nepotrebujeme, tých ja mám 10, len sa ma pevne držte, tetá, a ideme. Konečne dorazili k stodole a Mercedes hneď hodila čerpaciu hadicu do potoka. Najprv mi musíte zakúriť pod kotol. Nestihneme to, zúfala si Mercedes. Ale Klement si vedel poradiť. Odpojil hadičku od benzínu, hodil iskru a už kúril. Môžete rozvinúť hadicu, panička. Ideme na to! O chvíľu bolo po požiari. Ale som sa zapotila, oddychovala Floriška. Nebyť mňa, mohol sa chytiť les a to by potom nepomohol ani celý hasičský zbor. Mercedes a Klement na seba veľa významne žmurkli, ale nepovedali ani slovo. Potom doviezli tetu Florišku domov a popriali jej dobrú noc. Od tých čias jazdí Mercedes a Klement spolu bok po boku po cestách rovných aj hrboľatých a na ich tachometroch pribúdali stále ďalšie a ďalšie kilometre.